Jdeme na to? Hlavne úplne videl z vás takým... Sú šikovní, vedia čo chcú. A ty vieš čo chceš? Ja vôbec neviem čo chcem. What can I tell you? Wow, že práve nakrúcame videoklip k tejto pesničke. Vybralo sa krásne miesto tu v Janských Lázniach, nedaleko Opavy. Pretože mi Veronika volala, že potrebuje mňa a ja som jej povedal hneď na to, že nie je problém, ak bude čas, nájdeme si nejaký spoločný termín, tak veľmi rád pôjdem do klipu hrať. Ideme na to? Ideme na to. Poďme. Poďme. Stále s úsměvem, jak jinak, stále úsměvem. Ano, jsme taková veselá parta. Už je nám trošku zima, už jsme trošku unavení, ale stále to zvládáme. Takže to je dobré, už jsme na konci, tomu si s tím budeme akorát patlat postprodukci a ve finále z toho bude krásné prvního video, prvnímu singlu a máte se na co těšit.